V sobotu 24. júna sa štadión Teje Iskra v Holíči stal dejiskom tradičného turnaja v minifutbale. V názve tohtoročného, už 19. ročníka memoriálu Miroslava Olivu, Igora Slobodu a Milana Šebestu pribudlo meno Vladimíra Trúbu, ktorý odišiel do futbalového neba 7. mája vo veku 55 rokov. Na oficiálnom otvorení sa opäť zúčastnili aj rodičia a príbuzní všetkých štyroch zosnulých kamarátov, na ktorých počesť sa tento turnaj organizuje. Ich osobnosť pripomenul v príhovore i primátor, ktorý na podujatie zavítal aj so svojím zástupcom. Súťažné podujatie malo tohto roku 6 účastníkov. Okrem domácich pláckarov, hádzanárov a starých pánov Holíča opäť prišli súperiť po Tatranci z Lučivnej i Celok Muteníc a ako nováčik tým Hodonína. Rozdelení do dvoch skupín zvádzali vzájomné súboje v dvoch polčasoch po 15 minútach. V úvodných zápasoch pláckari porazili Celok Muteníc 3-2 a starí páni zdolali holíckych hádzanárov 6-1. V ďalších dueloch zvíťazil Hodonín nad pláckarmi 4-0 a Lučivná vyhrala nad starými pánmi 4-2. V súboji o tretie miesto boli úspešnejší starí páni, ktorí porazili pláckarov 4-3. Víťazom turnaja sa stal Celok Lučivnej. Po bezgólovom finálovom zápase s Hodonínom rozhodli až strely zo značky pokutového kopu. Výsledok 5-4 znamenal pre hostí spod Tatier poprvýkrát zisk víťazného titulu a putovného pohára. Najlepším strelcom turnaja sa stal Rudolf Holeš z mužstva starých pánov Holíča. Ocenenie pre najlepšieho brankára si prevzal Stanislav Mišák z týmu Hodonína.